ktorý mal vtedy štúdio spolu s Vašom Patejdlom. Točil sa soundtrack k filmu Fontana pre Zuzanu 3. On ten Vašo dal na Jožka, zavolal si ma. Že veľa ľudí nevie, že ty si práve do toho hral tie solo gitary, alebo... Gitarové solo. Ja som mal 3 z hudobnej výchovy. Bol som drze decko. Ale proste stala sa taká vec, že na konzervatórium som sa nedostal. Ty si elektrikár? Takže áno. Aj opravíš aj zástrčky? Peter Juračič, prosím ťa, ak toto pozráš, ja hovorím, že akože ideálne je, keď sa album robí rok. Dá sa dneska živiť hraním? Tublatanka, Horky, že slíže, Gladiátor. Pracoval si niekedy aj inde než v hudobnom priemysle? No mám gitaru a v jej laku je moja krv. To pódium, to je taký úplne iný časopriestor. Keďže ja mám dcéru a už poznám tieto relácie všelijaké, tak som ťa videl Maliny Jam.